Čau, moje meno je Dexter a dneska ťa naučím baby freezový prechod. OK, takže ideme na prvé cvičenie. Budeme skúšať z nápichu prejsť do baby freezu. Najprv pravú stranu a potom ľavú. Pôjdeme do nápichu a pomaličky sa snažíme dostať do baby freezu. Druhá strana, spraviť nápich. Takže keď si zvládol prvé cvičenie, môžeme prejsť na druhé. Budeme iba vymieňať nápichy, to znamená, že začneme na pravej ruke, ľavú ruku vložíš do nápichu a pravú vysunieš. Nohy z začiatku kľudne môžu byť na zemi. Ideme na tretie cvičenie, spravíme baby freeze a budeme sa snažiť s neho dostať do nápichu. Ideme na poslednú časť, spojíme všetky tieto veci dokopy a budeme mať ten prechod. Ďakujem, že si sledoval toto videjko. Ostatné informácie nájdeš na našom webe školabreaku.sk.